A pozrieme si, jak nám funguje toto s ou. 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 Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z hry Transport Fever. A ja tu upenlivo sledujem počet cestujúcich v tomto novom našom osobnom vlaku. Je to trasa 10, ktorá má stratu 500 000. Chodí poloprázdny. No, už sa to zmenšuje. Takže teoreticky by mal za chvíľku mať zisk. Možno, dúfam. Autobus tiež vyzerá, že by mohol vynášať, takže... A ja som rozmýšľal, že či by nebolo lepšie radšej spojiť teraz Maidstone s Saffron Walden, než tieto dve, ale nakoniec to skúsim dať tak, jak bol pôvodný plán. A uvidíme. Ja tu len si pripravím cesty. Prečo to musíš zatáčať, blbče? Tak, rovinka, skoro rovinka, ó, to vyzerá pekne, tu by mohol byť nejaký monument alebo niečo. Ok, a tu budeme zase potrebovať autobusy, tu autobusy len rozšírime, aut tu chodí obrovské množstvo, čiže túto cestu, kašľať na ňu, chcel som ju rozšíriť, ale... Rozmyslel som si to, nech sa stará obec. A ja zbúram, ja to teraz spomalím. Zbúram túto cestu. Túto by som nechal, len ju predlžím. Hovorím... Do prčíc! Vážne! Vážne. Prečo? A budíš, kašľa na teba. A sem dám tú stanicu, zase si síce možno zablokujem do budúcna prechod, ale to kašľa na to. Hop. Alebo čo pokryjem viac? Asi tu by som viacej toho pokryl, že? Kebyže, op. Moment. Menší strich. Takže buď sem, alebo sem. Sem, alebo sem. Asi... Op. Chcem pokryť aj tú veľkú bytovku. Takto. Keď tak upravíme cestu, si myslím. Tam by som dal ale väčšiu cestu. Už teraz. Takže, op. Je... Ne, ja som nechcel kolaje. Čo som teraz spravil? Neviem. To prčíc. Takto sa to upgradeuje. A to nejde upgradeovať. Pauza. No tak, nehnevaj ma. A poj to. A poj to! Kurňa. A to som vyriešil. Budem plakať. Začnem byť agresívny. Bože. Len, čo sa stane, keď spravím toto? To neviem upgradeovať. Nič ste nevideli. A... Ne, nebúraj to. Tak. Teraz... Ty... Prečo tam je zas toto? Tam ostalo vysieť. Nevadí. Neriešim. Je mi to jedno. Tak. Hm.
Asi takto. Tak, to bude dobré. OK, takže pôjde. Kade pôjde vlastne? A tu sa musím dostať sem, na túto stranu. Takže tu zase dáme. Ja dúfam, že... Aspoň sem. Si moc nepomôžem. Takto. Pravil tam prechod prechodcov, tak kvôli tomu som dodal takto. OK. Čas zrýchliť, ja som tam mal pauznuté celý čas. Či... Ja už ani neviem, fakt neviem. Nejaký som dneska i zabudlivý. OK, takže máme... Up. Postupne, ja viem, pomaly. Nech sa to prispôsobuje terénu. Tak. Ou, troška idem pomimo, tak ideme. Tade to. Tak, brďo. Vidím tie prachy, jak ubúdajú. Tam to tak či tak spraví. Takto. Tá spolupráca s terénom by tam mohla byť troška iná v tejto hre. Nebo v... Sejf! Neviem, čo mu zase tam bliká hore. O, skoro chodí plný vlak, paráda. Takže... Moment, ne, kade ideme? Takto. Bingo! Super. Lenže, ak by som to pôvodne spravil štýlom, že by som hneď aj prepojil. Prachov na to máme dosť. Prepojíme ďalšie mesta. Idem na to. Tak. Obtri sa. Tak. Super, skoro fakt plný chodí. Kade musím... Ty prďo, to je fakt diaľka cez hory. A ja by som asi... Že by som spravil tunel. Čo by to vyšlo? Op. Kde to je? 7 mega. Toľko nemám aktuálne ani prachov. Ja si to asi obídem. Dúfam, že prečo chceš robiť debile tunel? Tak. Super, to som vyriešil. Radšej ten tunel tam mohol byť. Ono to nie, že vždy zle navrhuje tú trasu. Ty brďo, už som to úplne pokašľal. Sakra. Tak ideme na pôvodný smer. Čakaj, tu by sme nemohli dať tunel? Ale samozrejme, že mohli. Prachov máme teraz viac menej dosť. Takže úplne v pohode. To stočíme. No, a už sme skoro tam. Paráda. Opa. A ešte... Kúsok a už sme v cieli. No, len tu chce zase robiť žľap. Tak, nech si spraví. Bude tam kúsok tunela. Prachov na to máme. Čo toto zjape? Ocelárna, ja viem. Zrušil som tam vlak.
No. Teraz. Potrebujeme trasu číslo 10. Ide z Maidstoneu. Potrebujeme... Počkať. Maidstoneu... Pôjde do Saffron. A odtiaľ pôjde... sem. Bingo. Jaj, potom musí ísť naspäť. Opäť do Saffronu. Saffron, Maidstone a myslím, že JC Town. Super. Paráda. No už skoro chodí takmer plný. Financie je úplne v zisku, takže paráda. Ja som spokojný. Tu spravíme ešte dopravu. Ale skúsime spraviť nie tú okružnú, ale klasickú. Kde je autobus? Je autobus, trasa číslo 14, pridať. No. Super. Počkaj, 1, 2, 3. To je úplná blbosť. Ne. Moment. Spravíme to inak. Adebrat. Přidat. Toto. Pôjde sem. To je tak blbosť. Táto zastávka pôjde tá head. Tá sa bude ignorovať. Pôjde sem. To je blbosť. Ide sem, ty brďo. Ide sem. Sem. Jedna. Myslím, že teraz je šanca spraviť, aby nebola okružná. Ale to je blbosť, ja to tu neviem spraviť neokružnú. Pre mňa je fakt jednoduchšie spraviť okružnú. Takže pôjdeš sem. Hovorím, pôjdeš sem. Pôjdeš tadeto. Pôjdeš sem. Teoreticky. Kde je zastávka? Kde sú zastávky? Som slepý. Oni mi zmizli zastávky. Jedna. Tak. Tu je druhá. Prečo to mám... Tak. Tak. Druhá. Prečo ich neukazuje? Tam je autobus. Ne, dom. Toto. Tretia. A pri letisku by mala byť... Štvrtá. OK. A teraz. Teraz bacha na vec. Pôjdeš odtiaľto, z letiska. Koľko toho zaberieš? Málo. Pôjdeš... Pôjdeš sem. Spravíš si okružku, tady to, pôjdeš sem. Odtiaľto... Pôjdeš sem. A... Pôjdeš sem. OK. Máme to. Trasa číslo 14. Čiže... Pridať Nord. Ja už som zabudol, jak som to chcel. Ale chcel som ísť zatiaľ. Sem. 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 To je už zbúraná. Sem. Je to okružná, ja viem, ospravedlňujem sa. Ale chcem to tak, teraz, aktuálne. Tu by sme mohli upraviť túto cestu, debilnú, ktorá vyzerá úplne blbo. Spravíme to tak. Ty brďo, to letisko, lietadlo havaruje. Hej.
ty vole, tu keď budú nejaké bytovky, tak je to v prdeli. Fakt. OK. Tak, teraz sa pozrieme na nášho nového miláčika. Myslím pod tým vlak, ktorý dúfam, že je brutálne v zisku. Je skoro prázdny. A tu skúsime, ale ja to tu neviem. Pôjdeš sem. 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 Jaj, zase som spravil okružnú. Ja som sa pomýlil. Čo som spravil, jaj? Kúpiť. Tu vie stačiť len zase tento. Dáme zřídiť trasu. Ty brďo, už toľko tras tu je. Že sem, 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 sem. Padaj. Do terénu. Prečo nechce ísť? Haló? Trasa 12. Lebo som to zavrel. OK. Super. Ukážka, že či to je ona. Trasa 12. Bingo. Super, už tu čakajú nejakí ľudia. Paráda. Takže vyzerá to, že to funguje. Fajn. A tu ešte plaňky boli niekde. Tu sa robia plaňky a idú neviem kam. Idú sem, ale ťa toto majú odvážať do mesta. OK, paráda. Máme ďalšiu osobnú dopravu. Pozrieme si, jak nám funguje toto s OU. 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 Ou, čo sa stalo? Prečo nám padla produkcia tak brutálne? To mi daj sem. A toto mi daj sem. Paliva majú nedostatok. Teda, nemajú prebytok. Prečo to nevyrába? Sakriš. Ono to tam, ono to čakalo na... na plné naloženie. Turururu. No, teraz vyrábajú, nestíha to skrátka voziť toľko paliva, koľko potrebujú. Tu je len jedna možnosť a ja sa bojím, že to dopadne jak s tým jedlom. Super, tento naložil. A jak to vymyslieť? Oni teraz budú produkovať, ale nemali to palivo, lebo tento na trase 1 má plný náklad. Zase keď nebude plný náklad, tak 12, aby vozil do mesta, je tiež nezmysel. Čiže ja budem musieť risknúť znova. Dodám vylepšiť. Takto. Ale vylepšiť. Takto použiť. Fú, a buď to ide, alebo nie. A sakriš. Potrebujem trasu. Potrebujem sa niekde napojiť, napríklad tu. A. Fú, ja že sa vykolajil. Ja som sa fakt zlakol. To zbúrame. Ty budeš voziť len palivo. Čiže budeš chodiť len západ, vedlejší Southgate odebrať.
budeš voziť palivo a budem dúfať, že tá produkcia pôjde hore. A budem dúfať, že... Jak to spraviť? Sem budeme potrebovať ešte jeden vlak. Lenže mne tu chýba depo. Áno. Nemám tu depo. Takže postaváme depo. Ty brďo, to budú komentáre. Čo si to spravil? Zase si sa dotkol toho, čo ti fungovalo. Ne. Vy ma podporíte. A viete, že robím blbosti. Tak. Okay. A koupiť, dáme sem lacný. Dáme sem tento. A na palivo dáme. Raz, dva. Dva. Ja nemám prachy. Sakra. To je prúser. To je veľmi zlé. Bingo. Super. Zřídi trasu. Nová trasa. Pôjdeš sem. Plne naložit. A pôjdeš, ty brďo, kde tu je to nádraží? To. Sem. Super. A teraz, keď to nebude fungovať, tak to bude zlé. Teraz musíme zistiť toto. Super, toto už produkuje dosť veľa. A tu zatiaľ nie. A ty čo tu toľko čakáš? Ešte nie si naplnený doplne. Ale produkcia stúpa. Super. To by mohlo fungovať. Konečne prvýkrát. 270, no to kolíše, tá produkcia. Ale ja mám pocit, že ono sa to dokáže aj vylepšiť. Tá napríklad rafinérka. Že skrátka, keď má dlhodobo vysokú produkciu, tak proste sa zlepší a bude mať ešte vyššiu, maximálny limit, teda ešte vyšší by mal mať. Jak mu to učoroval. Jak došiel frajer. Aha, ja si to berem. Jo, produkcia 130 stúpla. 230. Nevyzerá dobre. Palivo tam je. Prečo to neprodukuje ropu? Z čoho sa produkuje ropa? Aj. Zaujímavé. Surová ropa. Čiže surová ropa, ropa a palivo. OK. Dobré, paráda. Super! Wow! Toto by mohlo fungovať. Dúfam. Ja si pozriem len túto ocelárnu, čo tu, lebo ja mám pocit, že som tam porušil len časť plakov. Aha. Toto robí. Toto funguje. A je toto chodí, tak potom nie je o čom. Len skrátka menej, no. Try more items. Čo nemáš? Železnú rudu, no. No to asi zruším, skrátka toto mi nefunguje. Neviem prečo, tá železná ruda mi nejak nejde. OK, ja vám ďakujem, že ste to tu so mnou vydržali. Ďalších 20 minút. A... Všetko nám šlape, ja som spokojný. Pozrieme si top zisky. 1,4, v pohode, to je OK. 1,1, 14 tisíc, 1,3 a naše TGVčko 7 mega. A ešte náš nový miláčik. Ten je tu, 1,3. No super. Myslím, že konečne sa dostávame. Po koľkých? 200 rokoch, pomaly po 150 rokoch, konečne sme ako tak na to prišli, až na tú oceláreň. Ale super, ja vám ďakujem, že ste tu boli, majte sa krásne a čau.